Slovo biológia pochádza z gréckych slov bios, čo znamená život, a logos, čo znamená veda. Dalo by sa to preložiť niečo ako veda o živote. A je to tak práve preto, lebo skúma živé organizmy. Rozdelenie disciplín podľa typu organizmov. Zoológia zaoberá sa výskumom živočíchov. Botanika zaoberá sa výskumom rastlín. Mikrobiológia zaoberá sa výskumom mikroorganizmov. Toto sú tri disciplíny, ale poznáme ešte viac delení disciplín. História biológie začala v staroveku, a to ako súčasť filozofie. Avšak ľudia boli až neskôr schopní oddeliť mýtus od logie. A tak okolo 6. až 7. storočia pred našim letopočtom vznikla biológia. A s ňou sa aj zrodili prvé poznatky biologického charakteru. Aj práve preto sa biológiou zaoberalo mnoho učencov, ktorí boli známi aj z oblasti filozofie. Významnými predstaviteľmi gréckej filozofie v staroveku tzv. Mileckej školy boli Herakleitos a Anaximandros. Predovšetkým druhý menovaný sa významne podielal na poznaní prírody a tvrdil, že človek sa vyvinul zo živočíchov iného druhu. Základné delenie organizmu, kde organizmy rozlišujeme na živočíchy, animália, rastliny, plantae, huby, fungi a baktérie, bakteria. Poznáme aj viac delení organizmov, kde rozlišujeme napríklad aj prvoky. Biológia je veda zaoberajúca sa organizmami, kde žijú, ako žijú. Či je to rastlina, alebo či je to živočích, či je to huba, alebo nejaký mikroorganizmus, ako rastú, alebo čím sa živia, aké tvoria prírodné spoločenstva a ako sú pre nás dôležité aj pre iné organizmy, alebo v akých podmienkách dokážu prežiť. Skúma vonkajšiu a vnútornú štruktúru organizmov, alebo aj skúma organizmy, ktoré nie sú vidieť voľným okom.